Dodo má odniekiaľ peniaze, ktoré tají. Dodov svokor Gabo a jeho policajná posila na dôchodku. A to je jasné. Drogy. Čo? Takto sa prerábali staré autá na prevoz drog v 90-tych rokoch. Majú celkom nové podozrenie. Sledujeme ťa s dedom. Myslí si, že máš peniaze, chce zistiť odkiaľ. Usmievajte sa. Bude to výhra. Zorganizujeme prepadovku. A vy máte koľko rokov? Váš slovenský seriál A sme doma. Šťastná rybka. V utorok o 20:35 na Jojke.